Čaute konence, moje meno Luko Pirapič a zo byte ešte sa na Xima Čence a zvýtom ďalšieho videa. V tomto videu sa ukážeme novú zbraň, čo bola pridaná, čiže crossbow. Tak vyskúšame si ho, zatiaľ tu nemám žiaden skin na ňu, ale pripojím sa vám. OK, ideme na to. Práve som zistil, že tu je aj jeden Čech, takže a je so mňou práve v týme. O, do mačičky skákavej. OK, nevadí, máme veľa pokusov, veď čo toto je hra, toto nie je realita. Ako vidíte, fakt neviem s týmto narábať, strašne to je ťažké na ovládanie. Áno, poď. No. OK, go. Vyskúšame si ju ešte raz. Máme capture the flag. A... Počkaj. Mám ho. 5-2-5. Ah. Všimol som si, že AKčko, shotgunka a sniperka a ešte nejaké SMGčko asi je bugnuté. Normálne, že vidíte, aha, má sniperku, ale ja ju nevidím. A práve nám zobral vlajku. A vy ako vidíte, už mám aj Desert Eagle. Mám už level 15. Tak. Ideme na tento. Nevadí. Toto budú. Mám teraz vlajku, takže skúsim ju dať do nášho stanovišťa. Dobre. Pohodi zatiaľ. Dobre. Dobre, mám ho. Tu bol jeden. Ježišmarja, neprebil som si. OK, zatiaľ v pohode. No a inak toto, táto je asi iba dobrá, táto zbraň je iba dobrá pre tých, čo nevedia hrať, akože ja vám ju len ukazujem, lebo dneska, jak som ona zapol hru, tak normálne som si išiel dať inú akože triedu a normálne vidím, že tam je že nejaký crossbow, tak som si ho vyskúšal a bolo tam toto, tak som sa rozhodol, že o tom natočím video a tak no. Nevadí sa ti, v pohodičke. Okej. Dobre, mám ho. Dobre, mám ho. Okej. A teraz ma napadlo, že niektorí moji spolužiaci sú trošku, akože, my neviem, že asi mi niektorí dávajú aj dislikey, neviem, tak ja ich teraz pozdravujem, že čaute, spolužiaci, veď čo, a čaute, tí, čo mi dávate lajky, ste fakt super, nesmierne sa tomu teším, napríklad na tom videu z Krankera, to bolo teraz ten Olympus Rifle, tak tam úplne veľa lajkov je, tak za to vám ďakujem. A no, teraz keď si pozrite, tak tam teraz doprava v pravo hore je ten oný odkaz na to video, určite pozrite a dajte mi like. A tak no, okej.
KG. A ja si myslím, že toto by sme to už mohli ukončiť. Fakt, toto je, táto crossbowka je veľmi dobrá. Určite si ju vyskúšajte aj vy. Ak sa vám video páčilo, rozhodne mi dajte like a odber. A toto môžete mi napíšte komentár. A dúfam, že práve teba uvidím v ďalšom videjku. Áno. Pozri videjko. Tak. Tak ešte raz, ja sa s vami lúčim, prajem vám pekný zvyšok dňa a dúfam, že práve teba uvidím v ďalšom videjku. Čau čau! Challenge me, started my week on a Sunday, they think they can make it a one day, I just been ready to take off, waiting my turn on the runway, never be turning around, never be turning around, ayy, never be slowing it down, never be slowing it down, ayy.